NAKA začala trestné stíhanie pre extrémistické trestné činy v súvislosti so statusom poslanca Národnej rady Ľuboša Blahu. Čím sa týka fotky, ktorú v decembri Blaha zverejnil na internete. Blaha na fotke stojac vedľa predsedu Smeru Roberta Fica drží so vstýčenou pesťou červenú pecípu hviezdu s kosákom a kladivom v strede. Podľa statusu malo ísť o Ficov narodeninový darček pre Blahu. Fico začatie trestného stíhania kritizuje, citujem. To nie je normálne, aby sme popierali históriu. Dnes sa správali k znakom, ktoré sú spojené s oslobodením Československa a Slovenska, ako k niečomu, čo je zločinné. Koniec citátu. Ja si myslím, že je pekné, že sa nehanbia za to, že sú komunisti. Ale prečo chcú, aby sa niekto hanbil za to, že je fašista? Neviem. No, tak Fico má také dobré výhovorky. Nie? Ale Fico nevysvetlil, že ktoré oslobodenie Československa má na mysli. Hej? Či to v 45., keď sovietská armáda oslobodila Československo, alebo to v 68., keď sovietský zväz oslobodil Československo od kontrarevolúcie. A možno je to taký darček, ktorý symbolizuje prianie, aby nás Rusko teraz čo najrychlejšie oslobodilo od liberálnej demokracie. Aj to je možné. Do tretice všetko dobré. Však aj Amerika nás pomáhala oslobodiť a napriek tomu členovia istej strany palia americké zástavy, tak to už pánovi Ficovi nevadí? Nie, nie je to smiešne, je to nie, strašné. Prečo by mu to vadilo, keď je komunista, však to je normálne. Ale zase na druhej strane si zoberme, priznajme si, každý z nás raz zabudne, že niekto blízky kamarát má meniny, narodeniny, potom si spomenie, nemá nič kúpené, no tak zoberem doma, čo mám po ruke, mám toho veľa, nie? Plná skriňa červenej hviezdy, no tak zoberem jednu, ešte ich 60, nie, nebude chýbať jedna, tak mu to dám, no tak nie, no čo.